ako si matematika poradila s nekonečne malými veličinami. Môžete písať po celej tabule. Nech sa páči. Tento mi včera povedal, že mám zobrať jeden pojem a sústrediť sa iba na jeden pojem. Robiť veľa vecí. Tak skúsim jednu vec a skúsim povedať, že ako sa dojde k tomu, možno sa až tam nedostanem, že asi si pamätáme zo školy, že ako sa počíta obvod kruhu a ako sa počíta obsah kruhu. Mám nejaký kruh s polomerom R, tak obvod sa počíta takto a obsah, obvod je, koľko meria ten kruh takto dookola, obsah je, že koľko vyplňa plochy, to sa počíta tak. My sme sa všetci učili a myslím, že takmer nikomu z nás neobjasne, že prečo je to tak povedali nám to, akože Paríž je hlavné mesto Francúzska a Montevideo je, alebo není hlavné mesto neviem čoho. A teraz otázka je, že či sa to musí len obrať ako fakt, alebo že odkiaľ sa toto vie, odkiaľ to vieme a či to tak platí všeobecne, že obsah, či je to tak, že obsah sa počíta z obvodu takým spôsobom, že vezmeme prvé písmeno, presunieme ho nakoniec, zmenším a zdvihnem. Hej, to je jedna možnosť, alebo to je súvisí nejako iné, že jak to je. A rozhodol som sa, že urobím tu takú vec, ktorú by som nemal robiť, ale neodolal som. To, že je to takto, na to prišiel Archimedes a je to prvý príklad toho, jak ľudia dokázali spočítať nekonečne malé veličiny, aj keď on ešte nespočítal nekonečne malé veličiny, ale celé to tam už je. A z dnešného hľadiska to, čo on urobil, je, že bol prvý človek, ktorý objavil integrál a naučil sa integrovať. A ten pojem limity v matematike sú dva hlavné pojmy, a to je integrál a derivácia. Tak k tej derivácii som si povedal, že nebudem hovoriť nič, že poviem ako integrál. A taká trošku ožehavá vec, ale rozhodol som sa, že ju urobím, je, že ja som mal neuveriteľné šťastie, že vznikol ten objav integrálu, tak ja som bol pri tom. Akože to naozaj neviem, neviem ani pochopiť, ako sa to mohlo podariť, ale bol som pri tom, úplne som to videl od jednej myšlienky k druhej, ako to vzniká v priebehu jedného večera, a potom v priebehu ďalších pár dní sa to len utriaslo. Nebol som pri Archimedovi, ale bol som pri našom synovi, ktorý to objavil úplne nezávisle od toho Archimeda tiež. On strašne nadával, keby myslel, že to tu o ňom hovorím, tak keby ste mu to nepovedali, keď ho náhodou stretnete, to by som vám bol vďačný. Bol to pre mňa jeden zo strašne silných zážitkov a dokonca ja si nikdy nepíšem o našich deťoch, bohužiaľ, ani ich nefotografujem, ani si nepíšem, čo zaujímavé povedali, ale toto som si napísal. Tak ja vám prečítam a nakreslím, lebo tu majú obrázky, že jak prišiel Archimedes a náš Marek na to, že jak sa počíta integrál a jak sa dostanú tieto veci. Tak budem čítať. Ja prednášky nečítam, ale túto to tak urobím. V nedeľu večer prišiel za mnou Marek s otázkou, ako to je s tým skladaním zvukov, mal 11,5 roka vtedy. A prečo bývajú v oscilátoroch, syntetizátorov hranaté alebo pílkové vlny. V tejto otázke prišiel, ako som sa neskôr dozvedel, takto. Týždeň alebo dva predtým vymyslel výbornú stupnicu, ktorú nazval rockovo-jazzovo-bluesová stupnica. Išlo o 4 tóny, na ktorých mohol hrať čokoľvek a vždy to dobre znelo. Krátko po tomto objave doplnil 5. tón. V piatok v noci mali v škole prespávačku a v sobotu ráno si tam hrali na klavíri Roro, Marek a Ema Mihálová. Tam Marek doplnil ďalšie 2 tóny. V nedeľu si potom skúšal nájsť pre tú svoju stupnicu, mimochodom medzičasom zistil, že je to minor blues, čiže je to bluesová polová stupnica, nejaký dobrý zvuk na iPadovom syntetizátore a tak prišiel na tú otázku o skladaní vln a zvukov. V
V živote by ma nenapadlo vykladať Fourierove rady 11,5-ročnému decku, ale keď si to takto priamo vypýtal, tak som mu o tom niečo povedal a on skonštatoval, aha, čiže to je vlastne taká násebnosť vln. Násebnosť to je, že sú vlny na sebe, predpokladám. Čiže skladanie vln nazval násebnosť, nie násebnosť, ale násebnosť vln. Keďže teda princíp zjavne pochopil a bez obrázkov sme viac urobiť nemohli, išli sme k počítaču a otvorili sme si nejaké stránky s obrázkami k Fourierovým radom. Skončili sme pri interaktívnej stránke, ktorá zobrazovala približné Fourierove rady pre square, sawtooth a cosinus blip. Také vlnica táto. Taká vlnková, rovná na cosinusová deska. Rady mohli mať od 1 do 12 členov, explicitne teda videl, ako vzniká zo sinusov presne to, čo poznal do synťaku, takže som si myslel, že tým sa to končí. V skutočnosti to práve začínalo. Vypytoval sa na všetko, čo na tej stránke videl. Na znamienko menší rovný, lebo to vtedy poznal iba toto, že je menší rovný. Potom sa ma pýtal, čo je toto, takže raz tam videl. To je rovná sa, ale že len približne sa rovná. A potom ma úplne dostal, keď sa ma spýtal, že... A najviac ma dostal, keď sa spýtal, čo znamená podčiarknutá jednotka a pod ňou sedmička. Prekvapene som povedal, že predsa 1/7 a dozvedel som sa, že zlomky ešte nebrali v škole. Potom chcel vedieť, ako sa zistujú hodnoty jednotlivých Fourierových koeficientov, ale to som už odmietol povedať. Ale furt škemral, tak som mu povedal, že sa to počíta pomocou určitého integrálu, ale že to je ťažké, tomu vysvetľovať nebudem a poslal som ho spať. Na druhý deň, v pondelok večer, sa ma v kuchyni pri stole spýtal, čo je to ten určitý integrál. Tak som mu nad tanierom špagiet povedal, že ak má nejakú čiaru a doplní ju dole 3 rovnými čiarami, tak som ukázal nejakú čiaru, takto ju doplníš na obdĺžnik, ktorého jedna strana bude tá naša čiara, obdĺžnik v úvodzovkách, tak je to plocha toho obdĺžnika. Pritom som mu to ukazoval rukami vo vzduchu. On sa ma spýtal, či je to tak, že keby hladina vody v pohári bola tá čiara, tak či je to vlastne to, koľko vody je v pohári. Zasvedčil som a on hovorí, že to by asi vedel vypočítať. A začal hovoriť čosi o nejakom trojuholníku, ktorý by tam nakreslil a teraz máchal rukami vo vzduchu on, a potom zrazu odbehol, priniesol iPad a na ňom si to začal kresliť. Donútili sme ho zjesť najprv tie špagety a potom sme za ním išli do izby, kam si zobral ten iPad. Keď sme odchádzali z kuchyne, hovoril som Saši, ak ten pri bodky objaví určitý integrál, tak neviem, čo budeme robiť. Za 10 minút to mal. Prebehlo to takto. Lahli sme si spolu na posteľ a on kreslil prstom na iPad a niečo mi k tomu hovoril. Začal vlnovkou, do ktorej vpísal lovinu čiar. Začal s takouto vlnovkou, lebo z tých vln to mal. A potom ho nakreslil to. A plietol niečo s tým, že obsah tých trojuholníkov by vypočítal pomocou ich obvodu, čo je úplne blbosť. Vysvetlo totiž, že v škole zatiaľ brali len obsah pravoúhlneho trojuholníka, nie všeobecného a ani ten si nepamätá. Potom zrazu nakreslil vlnovku aj so zvyškom obdĺžnika. Je to, čo tomu vravím ja. A povedal, že toto by ľahko vedel počítať, lebo táto plocha, to vlnovkou je to isté ako plocha toho obdĺžnika, lebo to, čo je tu navyše, je to tu naniže. Potom nakreslil vlnovku aj so zvyškom obdĺžnika a skonštatoval, pozri, keby to bolo takto, tak by to bol vlastne obsah toho obdĺžnika, lebo to, čo sa jedným kopčekom pridá, sa tým druhým uberie. Potom zrazu nakreslil kruh s písaným štvorcom, to robí proste jedno za druhým. Nakreslil takto. Povedal, že takto by sa dal vypočítať aj obsah kruhu. Že je to vlastne obsah toho štvorca a k nemu treba pripočítať ešte obsah tých 4 oblúčikov.
Chvíľu na to pozeral a povedal, aha, ale to je zasa ten integrál. Lebo on si uvedomil, že dobre, že keď chce vypočítať, to tu vie ľahko, ale keď chce vypočítať toto, tak to je zase ten istý problém, čo sme mali, že má nejakú krivku, potom dĺžku a potrebuje ju vypočítať. Chvíľu bolo ticho a potom nakreslil jeden oblúčik a do neho niekoľko malých lychobežníkov. Toto je ten moment, toho objavu. Nakreslil takéto niečo. Zase vrátim k tomu, nakreslil také. Povedal. Toto kreslil a pritom hovoril. A čo keby sme skúsili takú šialenosť, že by sme to celé vyplnili takými milúčkými trojuholníkmi. V tej chvíli som sa začal nahlas smiať, on vycítil, že je to od radosti, ale vôbec ešte netušil, na čo práve prišiel. A ja som sa furt smial a on mi hovoril, ako ma má strašne rád, pretože ma dokáže tak pobaviť. Potom sme sa na chvíľu rozprávali o tom, ako sa počíta obsah obdĺžnika a pravouhlého trojuholníka. Spomenul si, že to v škole brali. To len, aby som sa uistil, že by to v princípe naozaj vedel spočítať. Ďalšia vec, ktorú nakreslil, bol oblúk s tetivou. Postupne na tých obrázkoch vyzývajú všetky tie čiarky, ktoré tam postupne majú byť, ale teda podľa mňa už vedel tú základnú myšlienku. A zase hovoril niečo, čomu som neporozumel a z čoho sa nakoniec vyklúli nejaké zmetky okolo obvodu a obsahu. Splietol si tie dve veci. Na príkladoch rôznych štvorcov sme si opäť vyjasnili, že tam nejaký priamy súvis typu jedno je následkom druhého nie je, potom už pochopil tento svoj obrázok v zmysle plôch a pokračoval. Toto obrázku toto zmazal. Začal tak kresliť takéto veci. Pokúsim sa to prekresliť. Nejaké obrázky, ktoré na tom iPade, ktorú som prekreslil to všetko takto. Nakreslil ďalší obrázok a komentoval to slovami, že tam postupne do toho zvyšku kreslíš trojuholníky. A hoci hovoril trojuholníky a aj začal kresliť trojuholníky, postupne to boli lychobežníky až obdĺžníky. Tak som mu povedal, hovoríš trojuholníky a kreslíš obdĺžníky. A on na to je jedno, proste ich vyplňaš hociakými vecami, ktorých obsah vieš ľahko spočítať. Tým je to už úplne dokončené. To som bol naprosto uveličený a totálne spokojný, ale on sa zrazu zarazil a hovorí, moment, ale to budeme musieť spočítať nekonečným. Čiže rovno už uvažoval o tom, že dobre, keď chcem vypočítať toto tu, tak vezmem ten stolec, to už mám a potrebujem ešte obsah tohto. Obsah tohto vypočítam tak, že to vyplním volačím, čoho obsah viem spočítať, trojuholníky, lychobežníky, obdĺžníky, ale vždy mi tam ešte kúsok ostane, nevadí. Ten kúsok vždy vypočítam tak, že to vyplním stále menšími a menšími vecami. Možno nakoniec dojde k tomu, že tie postupne tých vecí bude čoraz viac a viac a budú menšie a menšie a menšie, takže musí spočítať nekonečne veľa nekonečne. To sa ako robí, sa spýtal o mňa. To som sa už zlakol, lebo do vysvetľovania limít sa vyfakt nechcel. A tak som mu povedal, že my to možno nemusíme spočítať hneď všetko, že možno stačí, ak spočítame len dosť malé veci. A on na to, aha, tá vlnovka, to približné rovná sa. Čiže ja povedal, že nemusíme ísť úplne do konca, do toho nekonečne veľa nekonečne maličkých útvarov, ale že pomôžeme toto vyplniť niečím, potom a tak ďalej. Tým sme to ukončili, ja som ledva dýchal, išiel som to zatelefonovať Michalovi, Hane a Karoline, to je môj brat a jeho sestry. On sa zatiaľ posprchoval, umyl si zuby, išiel som sa s ním pred spaním rozlúčiť. On poskakujúc pri posteli sa ma spýtal, a ako by sa to robilo v 3D? Potom ukázal na takú ozdobnú hlavicu, ktorú má vrchu nohy jeho posteľ. Ako by sa to počítalo pre toto tu? Taký skoro guľový, ale nie celkom guľový. Začali prstom jazdiť po povrchu tej hlavice a v podstate bez prerušenia povedal,
Veď to by bolo strašne ťažké. Veď na to by sme potrebovali nekonečnú úhla. A čo by vlastne boli tie 3D základné veci? Jelany a kvádre. Aha, tak to by vlastne nebolo až také ťažké. Vlastne je to to isté, lahol si, zakryl sa, bol vybavený. Čiže okamžite ten večer rozšíril ten pojem integrálu, zatiaľ približného, na nie dvojrozmerné objekty a plochy, ale aj na trojrozmerné objekty a objekty. Ja som mu zhasol, odišiel som a on po nejakom čase vstal a prišiel mi ešte povedať, že to je ako vrstevnice. Tie sa tiež kreslia na mapy len niektoré, ale sú vlastne všade. Zjavne riešil limitný prechod, ale našťastie dosť skoro zaspal. Ďalší deň ráno išiel Marek do školy a my sme so Sašou išli do Prahy. V oblaku som si zapísal hlavné Marekové vyjadrenia z predchádzajúceho večera a načítal obrázky, ktoré kreslil. Kreslili prstom na iPad, ale hneď ich smazával, takže sa mi nezachovali. Aha, takže som keď sa to som ho spamäť, som ich kreslil. Bol som presvedčený, že vo veku 11,5 roka objavil Archimedovú metódu, ale chcel som sa ešte presvedčiť, že ňou vie naozaj niečo spočítať. Tak som si povedal, že ho skúsim po návrate nahovoriť, aby vypočítal obsah kruhu, že toto tu, aby naozaj to spočítal, toto tu. Vedel som, že keď mu poviem, že vlastne počíta pi, tak ako to urobil Archimedes, je dobrá šanca, že sa do toho pustí, lebo on je strašne ledný. Vrátili sme sa vo štvrtok večer, v piatok, keď sa vrátil do školy, som mu to navrhol a ešte v ten večer začal počítať obsah kruhu s polomerom 1, že ak je ten polomer 1, tak rovno počíta pi, o tom pi už vedel, takže to bola dostatočná motivácia, aby ešte chvíľu robil. Nakreslím takýto obrázok. Vypočítal na kalkulačke tú odmocninu z dvoch, potom ju umocnil na kalkulačke, potom spolupracovačka nemusela ani počítať, že odmocnina z dvoch na druhú je 2, takže to rovno mohla mať, že toto na druhú plus toto na druhú je toto na druhú, toto je 1 na druhú plus 1 na druhú, a rovná toto na druhú, ale toto na druhú je obsah toho štvorca, čiže 1 plus 1 je obsah toho štvorca. Ďalej doplnil na každú stranu štvorca rovnoramenný trojuholník. Takéto. To ako vyplňal, to je zaujímavé, že namiesto toho, aby to vyplňal tak hala, ako som tu, alebo tu, tak vybral najrozumnejšiu možnú vec, že to doplňuje takýmto trojuholníkom, to je úplne presne, ako to robil Archimedes, akorát, že on to rovno vyplňal, že najprv štvorcom, potom 8 uholníkov, potom 16 uholníkov a on tam vôbec tie N uholníky nevidel. Proste on tam videl ten oblúčik a to, čo tam chce počítať. A všimol si, že výška toho trojuholníka je vlastne polovica z priemeru minus strana toho štvorca. Všimol si, že to je toto minus, teda priemer je toto, minus strana toho štvorca, tu má vypočanú, že umocnenia z dvoch, takže z toho si vypočítal toto. Tým
dostal prahový trojuholník. Túto stranu poznal, lebo si budete vyšľúčať túto stranu poznal, lebo bude, že to musí mať dvoch lomených dvomi. A tým pádom z Pythagorovej vety je jedna vypočítať toto, či by vypočítal obvod a vypočítať veľkosť tohto obvodníka, čiže už mal zrátané toto. To nekreslil on, to tak to kreslil teraz ja. Lebo tie trojuholníky sú všetky rovnaké, je 8. Tieto čísla vypočítal na kalkulačke a z nich správne vypočítal plochu aj tretiu stranu pomocou Pythagorovej vety. Čiže vyšlo mu, že pi, pri tej prvej iterácii mu vyšlo, že pi je približne 2. Pri tej druhej mu vyšlo, že pi je približne 2,8. 2,8, to opisoval v tej kalkulačke, bude celé 4, 2, 7, 2. Potom sa zastaví. Dokreslil síce znova sem trojuholníky. Všade. Ale nevedel s nimi ďalej počítať. Preš tam ešte ďalej, už to nevieme. Dokreslil síce na každú stranu toho svojho 8-uholníka, ktorý tam ale explicitne nevidel, on videl len trojuholníky, ďalší rovnoramenný trojuholník, čiže tam pribudlo 16 rovnakých pravových trojuholníkov. Tento a strát 8. Jednu stranu týchto trojuholníkov poznal, ale nevedel ísť na to, odkiaľ zistil tú druhú. Túto poznal, zobral tento trojuholník. Toto poznal, lebo minule mal vyrátaný ten obvod, ale toto nevedel, na toto nevedel ísť. Kreslil si všelijaké obrázky, aby to nejako vedel vypočítať, ale keďže to kreslil len tak hala bala, nikdy tam nezbadal ten druhý pravový trojuholník. Sami totiž treba zbadať takúto vec, keď už mám tú tabulu, tak chcem. Takže tu je toto a tu je ďalší pravový trojuholník, tento. Tento videl a chcel ho vypočítať. Keď tam zbadáte aj tento, tak sa to ľahko spraví, ale on ho tam nevidí. Keď si obrázky, ktoré sú neporiadne a bez pravých úhlov a tak ďalej, tak to tam aj vidieť nemohol. Tento a tento, nebudem vlastne zaťažovať, stačí si tam aj tento všimnúť a potom Pythagorová veta je všetko, čo potrebujete na to, aby ste vypočítali aj túto časť toho trojuholníka, tým pádom obsah toho trojuholníka a zasa z Pythagorovej vety aj dĺžku tohto, čiže obvod celého toho 16 úholníka. Nechali sme to tak a na druhý deň som mu poradil, aby si nakreslil presnejší obrázok, že ho možno niečo napadne. A ako? Prosím? Ako to viem z toho, keď si to všimnem? Toto poznám, to mal vypočtené z predchádzajúceho kroku. Toto je jednotka, lebo ten polomer je rovný jednej. Z Pythagorovej vety 1 na druhú minus toto na druhú je toto na druhú. Čiže toto je jednotka, toto poznám, čiže poznám ten rozdiel, odmocním ho. Tu preskočím nejaké časti. Toto bol niečo skúšal, stále tam však nevidel ten pravový trojuholník, ku ktorému som ho navádzal. Zdalo sa mi, že bez pomoci sa nepomôže. Ja som celý čas sa snažil v ničom neradiť. Jediná vec, ktorú som mu poradil, ktorá sa týka obsahu tejto prednášky alebo tej témy limit, je, že naozaj skutočne integrál je to, keď nájdem spôsob, ako obicyklovať tú ťažkosť, že musím spočítať nekonečne veľa, nekonečne malých obsahov malinkých trojuholníkov, ale k tomu sa možno dostaneme, alebo nedostaneme. V každom prípade mi príde, že to je už len technický detail, toto je hlavná myšlienka. Lebo takto, keď postupne pridávam tie trojuholníky, tak evidentne čoraz viac a viac vyplňam ten kruh. A to znamená, že sa k ploche toho kruhu aj k obvodu toho kruhu dostávam stále bližšie a bližšie a bližšie s čoraz väčšou presnosťou.
skočím si do reči, to, na čo ten Marek neprišiel a na čo Archimedes prišiel, je dôležitá vec z hľadiska tej témy limita, že Archimedes to robil tak, a na to Marek nikdy neprišiel. Nikdy ho to, že jednak tam vpisoval tie 8-uholníky, a jednak ich aj opisoval. Čiže dal jeden trojuholník, ktorý strčil do toho kruhu a jeden trojuholník, do ktorého ten kruh bol strčený. Jeden z nich má evidentne menšiu plochu ako ten kruh, druhý z nich má väčšiu plochu ako ten kruh. A teraz to, čo treba ukázať a to, čo sa v tej matematike robí, že keď ja tie mnohouholníky postupne zväčšujem na viac a viac a viac uholníky, tak zjavne toto sa blíži znútra tej celkovej ploche a toto sa blíži zvonka. Čiže tu mám veci, ktoré sú stále menšie ako obsah toho kruhu, ale stále rastú a rastú a rastú každým ďalším krokom, a tie druhé stále ubúdajú a ubúdajú a ubúdajú. A teraz treba ukázať, a to je ten pojem limity, že keď to robím pre velikánske n, tak ja sa, akože keď mám nejaké čísla, obsahy tohto, ktoré mi stále rastú a rastú a rastú, to je číslo 0, 1, 2 a tak ďalej. A keď rátam tie obsahy tohto, tak tie stále rastú a rastú a rastú. Tu mám ďalšie, ktoré stále klesajú a klesajú a klesajú. Že všetky tieto sú väčšie ako všetky tieto, pretože nech to urobím hoci ako okolo toho kruhu, tak je to furt viac než ten kruh, kdežto tieto všetky sú menšie ako ten kruh. Jediné, čo treba dokázať, a to je ten pojem limity, ktorý ale ani u Archimeda neskôr 2000 rokov ešte nebol svojvoľný, že keď ja dokážem, že vzdialenosť medzi týmito a týmito sa postupne zmenšuje a to až k nule, tak potom je tam len jediné číslo, ktoré je väčšie ako všetky tieto a menšie ako všetky tieto. Hej? Pokiaľ vzdialenosť ich je čoraz menšia, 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 nabienem nejako, že to klesne pod ľubovoľnú hodnotu, ktorú si zvolím, nenulou. Toto, čo som teraz povedal, je definícia limity voľne povedaná, jedna z možných. Myslím, že to Archimedes to minimálne implicitne urobil takto. Ten Marek to nevidel, ale to zrejme súvisí aj s tou psychológiou detí, že on nemá žiadnu potrebu to takto si vôbec položiť otázku, lebo je mu jasné, že ten kruh predsa nejakú plochu má. Keď ja tú plochu postupne vyplňam, tak sa musím blížiť k nej, rovnako ako sa musím blížiť k tomu obvodu, keď to postupne vyplňam niečím takým. Čiže jeho otázka existencie limity toho celého procesu, ktorý vymyslel, vôbec nezaujímala, lebo však tam tú limitu od začiatku videl, to je ten kruh. Jeho plocha, respektíve jeho dĺžka. Potom on vymyslel niečo ďalšie, čo súvisí s meraním, že tam merá nejaké trojuholníky, tu preskočím tú stranu. To bola výborná vec, ale to je považované za proti pravidlám v rámci matematiky, že niečo si nakreslíte a naozaj si odmeriate tie veci. Že to, že tu je odmostí nás dvoch, to sa nemá tak urobiť, že to odmeriam a vidím 1,41 cm na pravítku, to sa má vypočítať podľa tej Pythagorovej vety, lebo tak je to úplne presne. Ale on našiel nejakú približnú metódu, čo sa mi tiež páčilo. V tej chvíli mi už bolo jasné, že naozaj objavil určitý integrál a že vie počítať postupnými iteráciami, To, že v tretej iterácii nevedel výpočet dokončiť a musel si pomôcť meraním, nič nemenilo na tom, že myšlienky integrálu úplne rozumie. Chcel som však skúsiť, či by predsa len nevedel neznámu dĺžku vypočítať, nie odmerať. Ak by to zvládol, vedel by vypočítať pís prakticky ľubovoľnou presnosťou, aj s meraním to vlastne vedel, ale musel by v každom kroku kresliť obrázky ako stále väčšie a väčšie. Tak som mu o 2 dní ukázal ten trojuholník, ktorý čo je to druhá vec, ktorú som ja urobil. Jednak som mu povedal, že nemusí to počítať až úplne presne, a jednak som mu ukázal tento trojuholník. Proste ho tam nevidel. Ja som všelijako, snažil som sa mu neukázať, že pozri si sem, snažil som sa, nevidel ho. Keď som mu ukázal, tak okamžite
Ako náhle to uvidel, hneď pochopil, ako sa to bude počítať nielen v tretej iterácii, ale aj v každej ďalšej. Že ono sa to nezozložiťuje. Že ten prvý krok je ľahký, keď budete Pythagorovú vetu, aj druhý krok je ľahký, keď si všimnete tú vec, čo si on všimol. A ten tretí krok sa nedá urobiť bez toho, že by sa človek všimol tento trojuholník, to, čo sa Fedor pýtal. Ale v každom ďalšom kroku už je to úplne rovnako. To znamená, že po tomto kroku je to vybavené, to tiež okamžite si všimol. Tretiu iteráciu vypočítal pomerne rýchlo pomocou kalkulačky a dostal pi rovné 3,6 a dačo. Špičí, ako sa dá 6, 1, 4. To už je aj s týmito trojuholníkmi. A tak ďalej. Potom som ho nahovoril na štvrtú iteráciu a to bol jeden z mojich najväčších výkonov v živote, že tento chlapec bol schopný akože, ešte niečo. Takže vypočítal v štvrtej iterácii, že je rovné 3,09 a my všetci vieme, že je to 3,14 a dačo. 0,2 a tak ďalej. Táto tretia iterácia je chyba. Niečo za vám zle? Asi 0,6. 0,6, áno. 0,6, ďakujem. Mal tam niekde v tej poslednej iterácii numerickú chybu, to akorát na kalkulačke mal zle. V skutočnosti vychádza 3,12 už tuto, hej, správna hodnota, keď sa tu naozaj spočíta, tak je tam niekde niečo naťukal do tej kalkulačky, že v skutočnosti tu má byť 3,12. Niečo? Toto všetko sa stalo v priebehu týždňa. Jednu nedeľu večer sa ma pýtal na tie Fourierové rady, ďalšiu nedeľu večer ma vypočítané v štvrtej iterácii. Ďalej to už počítať nechcel, povedal, že na to napíše program. S matematikou toto bola taká prvá vec, že ja som videl, že niečo k tomu má vzťahy, takže odvtedy nič, akože nie je to žiadny wunderkind, to je nič také, akože toto urobil a odvtedy neurobil nič zaujímavé, ale rád programuje, chce programovať hry, takže on vie programovať, sám sa naučil programovať. To, čo urobil, že napíše program, celý týždeň sme sa potom skoro nevideli a ja som každý večer niečo mal a tak sme mali na seba dosť času až v piatok. Sadol si k počítaču a za nejakú štvrť hodinu mal naprogramované v C# výpočet s ľubovoľným zadaním počtom iterácií, že potom už nekreslil, len tam hodil, že a mal vypočtené pi na 10 desatinných miest, koľko ten C# navolil. Asi som možno skončil. Ešte potom urobil ďalšiu vec. Ale akože to, čo ma na tom fascinovalo, tak jeden som mal obrovskú radosť, ale že naozaj, že som krok po kroku aj s chybami videl tú vec ako v nejakej hlave, ktorá v tomto je teda tejto jednej veci určite aj v tom veku, aj vo všetkom, ja by som v živote na toto neprišiel, že ako to vzniká ten nápad, až ten nápad v skutočnosti je veľmi jednoduchý a prirodzený a takýmto spôsobom ten Archimedes vypočítal pi a potom sa ešte takýmto, presne takýmto. A potom sa ešte stala taká, že oni majú v tej škole, že písať ročníkovú prácu. Že majú písať ročníkovú prácu, tak som to nikdy nestihne. Že on si vymyslí nejaký projekt, nikdy to nestihne a keď už sa blížilo to, že to má odozdať, tak som povedal, že takže napíš toto. Že toto spíš, napíš to a že to bude tá vec. Tak to napísal, ale ten projekt má mať istý počet strán. A keď to spísal takým tým stručným detským písaním, tak mal tretinu alebo polovicu tých strán. Takže čo to teraz bude robiť? Tak som povedal, tak vypočítaj, že aj obvod, aj obsah a že skús prísť na to, že prečo je tam to isté pi. Mimochodom, to pi tuto, to je definícia toho pi. Hej? Akože to, že prečo obvod sa rovná 2πr, to není dobre položená otázka, lebo to je definícia toho, že obvod je úmerný polomeru alebo priemeru a to číslo, že koľko násobok to je to pi, to je tá definícia. Ale prečo sa to isté pi vyskytuje aj v obsahu, to je dobre položená otázka. To je
zvláštna vec. Tak som povedal toto a on si všimol, zase na numerickej úrovni, že keď si vypisuje tie tabulky, takže tie tabulky sa mu opakujú, že čísla v tých tabulkách, tá tabulka jedna je ako keby bola posunutá tá druhá. To znamená, že toto, keď vydelím dvojkou, tak mám dostávať nejaké číslo a toto, keď vydelím jednotkou pre ten polomerovný jednek, tak mám dostávať to isté číslo. On videl, že mal dve tabulky, obvod, obsah a tuto mal nejaké čísla a tuto mal tie isté čísla posunuté. Neprišiel na to, prečo sa to rovná, to som musel ukázať ja zase z nejakej geometrie túto, nebudem vás unavovať tým, ale došiel na to, že sa to opakuje a tým pádom, že keďže sú to rovnaké dneska tomu hovoríme postupnosti, rovnaké čísla za sebou alebo pod sebou napísané, tak keď s tým pôjde až do nekonečna, tak musia ísť k tomu istému, lebo jedno je len okruh dozadu za druhým, ale keď to potiahnem až do nekonečna, tak idú k tomu istému. Čiže došiel na túto vec, tu je to pi, a stále mal iba asi 2/3 tých strán, tak potom som povedal, že ešte si vtedy hovoril tu prvý večer, že aj v 3D, že aj by sa to dalo vypočítať. A on, že aha, takže skús, že objem a povrch gule vypočítať, tak to po nejakých chybách vypočítal. A čo je ďalšia zaujímavá vec, že asi títo ľudia, ktorí majú ten dar aspoň v nejakej oblasti, že on zjavne do tohto mal taký vhľad skutočný, že nepotreboval sa nič učiť. To isté teda Archimedes a to isté tí veľkí ľudia, ktorí tieto veci objavujú. Newton, keď objavil zase deriváciu a diferenciálny počet. A presne, že oni, akože ja som furt žasol, ako to v tých hlavách, ktorým sa to takto darí vzniká, že on vypočítal, keď išiel vypočítať objem gule, tak ja som si myslel, že presne, že vyplní to kockou a potom tam bude nejaké pyramídy na 100 klás, by bol presne on tohto. A on nie, akože, že budem si to krájať ako pomaranč, a tým pádom si to rozkrájal na kruhy, lebo kruh už vedel. Ja by som určite zopakoval tú metódu, len by som z nej urobil 3D. A on nie, rozrezal to na kruhy a zrátal objemy tých kruhov, alebo tie vonkajšie povrchy, správne vypočítal povrch gule, nevedel ten vzorec, nevedel, že 4/3 pi na tretiu, lebo to robil iba numericky potom. Ale znova mu tam vychádzalo to pi a stále mu chýbali dve strany. A on potom došiel, ale že počkaj, že ja som to rátal tak, že ja som si tú trojrozmernú gulu vlastne rozkrájal na kruhy, čiže vlastne na dvojrozmerné gule. Ale že potom, keby som si štvorozmernú gulu rozkrájal na trojrozmerné gule, takže tak by sa dalo vypočítať objem štvorozmernej gule, že síce neviem, čo to je, tá štvorozmerná gula, ale toto by bol jej objem. Naozaj to spočítal, ja som sa musel vedel by som si zrátať, keby sa mi chcelo, aj som si to potom urobil, priznám sa, ale najprv som sa pozrel, že aký je vzorec pre objem štvorozmernej gule, a keď sa opravili 2 alebo 3 chyby, ktoré mal v tom programe, tak mal správne objem štvorozmernej gule. Dobre, základná myšlienka je, že vyplňaním nejakej veci, ktorá je nepravidelná, vecami, ktoré sú pravidelné, nejaké veci, kde nevieme obsah, objem, spočítať niečím, kde to spočítať vieme, tak keď to ťaháme až do nekonečna a tá vec, tá limita toho, že ten záver toho, keď už to urobíme nekonečne veľakrát, my to nikdy neurobíme nekonečne veľakrát, ale to číslo, ku ktorému sa to blíži, u Mareka iba zo spodu, u Archimeda, čo je z hľadiska matematického veľmi podstatný krok, zo spodu aj z vrchu, tým pádom je jednoznačné, u Mareka je to necháme na takú detskú intuíciu, že to číslo nakoniec musí existovať a nemusíme sa o jeho povahe dohadovať, ale to trvalo aj v matematike, ako keď Newton a Leibniz vymysleli diferenciálny počet, tak to, že ako sa to presne urobí, ako sa presne zavedie limit, to bolo ďalších 150 rokov, keď to nejakí Francúzi, ktorým to vrtalo v hlave, akože upresnili a začal sa používať ten pojem limity, tak ako ho dneska máme uchopený v matematike. Ale základná vec je tá, že limita je niečo, že keď k tomu idem a nech od toho čísla, ktoré je limita, vezmem hociako blízučko, tak vždy, keď tam idem, tak sa dostanem až ešte bližšie. Hej? Limita je takéto číslo.
To je asi všetko, ak vás to otravovalo, môjim ospravedlnením je, že ja som vás sem nevolal. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Tá otázka zo začiatku, že prečo tá dvojka tam skočila? To je ešte raz, to je to, čo som tu neukazoval, možno. Keď vezmem takúto vec, ja neviem, toto tu, takto, tak, keď rátam obsah tohto tu, tak je to táto základňa krát táto výška lomeno dlhý krát 2, lebo sú tu na tie trojvoľníky, čiže je to toto krát toto. Keď rátam obvod, tak rátam toto z Pythagorovej vety, kde zase je toto aj toto. A tak sa dá nahliadnúť, v skutočnosti tak sa dá nahliadnúť, že keď ja robím postupnosť týchto vecí s jednotlivými mnohouholníkmi, 4-uholníkom, 8-uholníkom, 16-uholníkom, tak to, čo som pri výpočte jednoho dostal v jednej iterácii, to dostanem pre ten ďalší v tej ďalšej iterácii. V zásade, aby som ešte to možno skúsim jasnejšie povedať, ale vedom uznať je, že zakreslil som tabulu, to sa odo mňa chcel, že pokresliť tabulu. Dobre si takýto trojúholník jeden, to je z tých mnohouholníkov. Marek tam nikde tieto trojúholníky nevidel, akože ja potom ich uvidel, keď som mu ja tento ukázal. Tak, toto tu je to, čo prispieva do toho obvodu n krát. Toto tu je to, čo prispieva do toho obsahu. A tá vec, ktorá prispieva do obsahu je čo? Takýto trojúholník a jeho obsah je čo? Tohto polovica. Musia to vypočítať, ale už tuto je to vidno, že ja keď poznám túto vec, tak táto vec, keď z nej vezmem polovicu, toto je jednotka, tak z nej sa vypočíta táto vec a súčin týchto dvoch vecí je toto aj toto, a teraz keď sa to urobí, ak chcete, tak ešte aj tú algebru si tu môžeme urobiť, tak vyjde, že to, čo bolo v predchádzajúcom kroku tu, je v následujúcom kroku tuto. A tým pádom, keď píšem, že obvod, obsah, a tu si píšem, že n sa robí, ten n-uholník, že 4-uholník, 8-uholník, 16-uholník, 32-uholník a tak ďalej, tak tu je nejaké číslo, tu je nejaké iné. Potom toto číslo, ktoré je, tu sa objaví tuto, tu sa objaví nejaké ďalšie. Potom toto sa objaví tuto a tu sa objaví ďalšie. A tak ďalej. Tým pádom, tu mám stĺpec čísiel a tu mám stĺpec tých istých čísiel, okrem prvého len posunutý. Ak tie čísla jedny aj druhé k niečomu limitne sa blížia, no tak to musí byť to isté. Za predpokladu, že tu je r rovné 1, tu je r rovné 1 a do jednoho píšem iba polovičku obvodu a do druhého píšem obsah, hej. Inak tu mám dvojnásobok toho čísla. Čiže takýmto spôsobom, a to už je naozaj použitie tej limity, že ja nahliadnem, že v jednotlivých krokoch sa to líši stále menej a menej a menej a tým pádom, keď vezmem toto s nejakým číslom a toto s tým istým číslom, tak jak postupne približne rátam tie obsahy a obvody, tak to číslo definujem tak, že obvod lomeno 2r a druhý raz vezmem číslo, ktoré definujeme obsah lomeno r na druhú, tak tie dve čísla konvergujú k tomu istému číslu, čiže najprv by som tu mohol napísať, že pi obvod a tu by som mohol napísať pi obsah a týmto spôsobom nahliadnem, že to je jedno a to isté číslo, lebo sú to dve rovnaké postupnosti. Čiže definujete pi. Jedno z toho je definícia pi a druhé potom už je matematická veta, ktorá sa dokazuje týmto spôsobom. Takto oni počítali? Archimedes? Takto to počítal Archimedes, ktorý to vypočítal po nejakých 96 úvodných. To je to číslo 3,14, ktoré poznáme od Archimeda, ktorý to vypočítal s takou presnosťou. Lebo nemal písičko, na ktorom to ten chlapec vie potom vypočítať, ktoré sa na 10 desetín.
ale rovnako metódu. Tá myšlienka je toto. Myšlienka je to, že vyplním to minúčkými trojuholníčkami, niečím, čo obsah vie počítať a vyplním to stále menšími a vždy mi tam niečo ostane, ale to niečo, čo mi ostane, vyplním rovnako len s menšími a menšími. Stále mi tam niečo ostane, ale to niečo, čo ostane, ide postupne k nule a keď ten zvyšok ide postupne k nule, tak to, čo som spočítal, ide k tomu, čo spočítať chcem. Čo je myšlienka limity? Hej, tým, že objavil to pi, tak vlastne to je základ toho integrálneho počtu. Nie. To, že objavil pi, je jedna konkrétna aplikácia. Integrálny počet je, že vypočítavam plochy pod všelijakými nepravidelnými krivkami, napríklad pod takým jedným oblúkom a keď ten oblúk doplním, tak je to obsah kruhu. Čiže ten kruh je len jeden taký výrazný príklad toho, že viem počítať plochy všelijakých nepravidelne zadaných, proste nehranatých vecí, hej. Plochy hranatých vecí vypočítam tak, že si ich rozsekám na obdĺžniky a trojuholníky, tie obsahy viem vypočítať a spočítať. Ale ako náhle to nie je hranaté, tak jak sa to urobí? No musím to postupne vyplňať stále väčším a väčším počtom, stále menších a menších vecí. To je tá myšlienka integrálu. Pi je len konkrétna ilustrácia, taká známa. Ja by som sa ešte spýtať, ak môžem, že teda v súvislosti nie s limitou, ale s kreslením na tabulu napríklad, či sa vo vede niekomu podarilo niečo dokázať napríklad, alebo prísť na niečo zásadné, nie počítaním, ale že kreslením. Určite áno. Určite áno, akože už len v matematike sú celé vedné oblasti ako geometria, kde teda není nutné to kresliť, niekto si to dokáže predstaviť, hej? Ale ja myslím, že aj tí ľudia, ktorí si dokážu predstavovať, akože si občas aj kreslia, niekedy hala mala, potom to nevidia. Čiže existujú úplné oblasti matematiky, ktoré sú viac zamerané na to videnie, než na to počítanie s číslami. Nehovoriac o tom, že keby sme išli ďalej, tak ďalšia časť toho nie je integrálna derivácia, čo je podľa mňa ešte dôležitejší pojem, ale to je asi blbosť mňa to rozdielovať, že čo je dôležitejšie, čo nie. A tie sa v drvivej väčšine prípadov učia v písmenách, že sa píšu písmená na tabuli. Ale asi najlepšie učebnice, čo ja poznám, tých diferenciálnych rovníc, sú učebnice, kde veľká časť není v písmenách, ale aj v obrázkoch. Tie obrázky sú, akože, to vôbec nie je ľahká učebnica, že to sú len obrázky a tým pádom je to ľahké, akože, ale je to tak postavené, že z tých obrázkov, keď sa na ne človek dokáže pozrieť správnym spôsobom, čo trvá dlho, keď už to vidí, tak to vyžaduje veľa rozmýšľania, ale v tých obrázkoch je niekedy veľmi veľa z toho, čo ináč sa zachytáva pomocou písmen. A keď to človek uvidí v tých obrázkoch, nie všetko sa tak dá, ale niektoré veci, keď sa uvidia v obrázkoch, tak sú priezračnejšie, jasnejšie. Hej. Čiže určite je to tak, že obrázky sú v matematike dôležité. A prečo to tak dlho trvalo od Archimeda po Leibniza a Cauchyho? Lebo... Či tam bol problém? Problém bol ten, že ja som to zase s tým Marekom chcel vyskúšať. Úplne sa to ukázalo. Že na to došiel úplne sám, s tým, že ja som ho odrádzal v začiatku. Tým som nevidel, že on je pes, ktorý zavetril stopu, že ide za tým a že má to. Tak ja som tam myslel, že to nechcel vysvetľovať takéto veci. Ja som myslel, že to nepochopí. A ja si myslím, že by to nepochopil, keby som mu to vysvetľoval. Ja si myslím, že keby na to neprišiel sám, že keby som mal ten nešťastný nápad, že mu to začne vysvetľovať, že ako to je, tak dovidenia. A derivácia, ja som potom sa snažil, k derivácii existuje celkom dobrý prístup, že derivácia nie je vlastne nič iné než rýchlosť zmeny čohokoľvek, keď tú premennú, ktorá sa môže meniť, považujeme, že je čas. Čo je ďaleko najlepší prístup, to presvedčený. Ja som ho teda skúšal, bez toho, že som mohol, že ideme deriváciu, som ho skúšal, že to robíme tak, že si vláhneme vedľa seba, alebo niekde na prechádzku, my sa to snažíme
bez došitov a bez kreslenia, aj keď kreslíme tak na vzduchu. Čiže ja som ho snažil namotivovať a naviesť na to, že či on neobjaví aj deriváciu. A ukázalo sa, že nie, aj keď, čiže ja som pomerne rýchlo videl, že to nejde, alebo aspoň ten háčik nezabral, tak som potom s ním začal tak, že sme sa o tom tak bavili a ja som mu takými postupnými krokmi, nie že by som mu to vysvetľoval, ale som mu kládol otázky, aby on na ne odpovedal. A takto asistovanie na to prišiel na veľmi veľa vecí až po Taylorov rad, ale nemal to moc rád, celé mu to prišlo príliš ťažké a príliš, čiže je tam nejaký mentálny skok, ktorý je... No a napríklad na dejiny matematik, že on tam je. Ja hovorím v prípade tohto jedného mozgu, že tam je skok, že proste ten integrál je ľahší. Ten integrál je názornejší, neviem čo. Neviem v čom to je. Akože proste z antiky skoro každý, kto pozná nejaké veci, akože okrem vojevúdcov, vojen a filozofov, tak to, čo vieme, je asi, že bol nejaký Archimedes a skoro všetci ľudia poznajú Zenonové apórie, alebo sa s nimi niekedy stretli. A Zenonové apórie, čiže tie paradoxy, tie sa presne týkajú toho, že jak ťažko uchopiteľný je pojem okamžitej rýchlosti. Akože, čo je to rýchlosť? No rýchlosť je jednoduchá vec. Išiel som 2 sekundy, prešiel som 4 metre, tak som išiel rýchlosťou 2 metre za sekundu. Išiel som 60-kou, 3 hodiny, koľko kilometrov som prešiel, 180. A teraz ten Zenon, to je toto, že dobre. A koľko som prešiel, keď som išiel 0 sekúnd? To som prešiel nič a to je teraz tá okamžitá rýchlosť. Koľko som prešiel za ten nekonečne malý interval, nekonečne malý interval je čo? Nekonečne malý interval je nulový interval. A teraz ten pojem limity v derivácii je presne to, že ja si musím uvedomiť, že nekonečne malý interval to je trošku zneužitie jazyka. To, čo som chcel povedať, je, že interval nie jeden, ale všelijaké intervaly, postupne menšie a menšie a menšie, že neexistuje žiadne ohraničenie pre to, jak malé môžu ísť až do nuly. Toto je znova limita v tej derivácii a ja sa pýtam, aká sa uskutočnila zmena v mojej polohe, keď zmena v čase bola stále menšia a menšia a menšia až nulová. Toto je oveľa komplikovanejšia predstava, než tu vidieť ten trojuholník, ktorý je stále menší a menší a menší. A najmä sa úplne nejako to sa vspiera uchopeniu intuitívnemu, že dobre, ale ten interval času vymením na menší a ešte menší, ešte polovičný, ešte polovičný, ešte polovičný a prejdem menej a menej a menej a menej, ale ten, kto ide rýchlejšie, ten, kto ide dvakrát rýchlejšie ako ja, tak za tie intervaly čoraz menšie a menšie prejde stále menej a menej a menej, až to celé ide do nuly, ale furt dvakrát viac ako ja. A toto je mentálna konštrukcia, ktorá si žiadala 2000 rokov, keď ľudia nevedeli, že to majú objaviť. Keby to dá niekto ako kvíz, tak sa na to prídu rýchlejšie, ale... A hovorím, že aj u tohto chlapca, tam to evidentne videl, že proste kto je sám schopný prísť na toto rýchlo a potiahnuť to až do 4. rozmeru, čo ja by som v živote nedokázal, tak pri tých deriváciách, aj keď to pochopil, tak vždy, keď sme sa znova začali o tom baviť na ďalšie prechádzke, tak si spomenul všetky dôležité veci, ale musel si spomínať ťažšie, když toto videl. Toto videli, ako je, a je to ťažšie. Derivácia je ťažšia ako integrál. Hej, Václav Vác mal takú tú teóriu o tom, že máme symbolický a ikonický jazyk. Tá otázka, čo padla ako o tých obrázkoch. A on tvrdil práve, že geometria, že toto je jazyk, že toto sú symboly jazyka. S tým súhlasíte, že to, čo teraz ako na tej tabuli, že to sú symboly jazyka? Nejakého? Alebo to, čo máte v tých knihách rád? Vás je môj kamarát, s ktorým sa poznám z Agila, sme sa stretli prvýkrát, čiže 40 rokov. No. Ktorého mám úplne rád. No to je viac ako 40. Od 17 to je 40. Hej. Úplne ho mám rád, úplne si ho vážim a skoro so všetkým, čo hovorí, nesúhlasím. V takýchto veciach. Čiže
Čiže teraz som nerozumel dobre, keďže to nepoznám, nerozumel som celkom dobre, čo presne sa má na mysli, ale s pomerne vysokou pravdepodobnosťou môžem povedať, že nesúhlasím, aj keď neviem s čím konkrétne, ale keďže je to od Laca, tak... Jednoduchá vec, že máme ako keby kvačky, hačky, proste 2 pier, to je symbolický jazyk, ktorý sme si zaviedli, ale že zároveň existuje ikonický jazyk, že tento obrázok, že to je jazyk. Už rozumiem a nesúhlasím. Ja si myslím, že keď sa to nakreslí takto a keď sa to napíše takto, takže keď sa tomu rozumie, tak to hovorí to isté, aspoň keď sa tomu rozumie tak, ako ja rozumiem slovu rozumieť. A to je typické u Laca, že on strašne veľa vie, všíma si, že úplne výborné veci, ale skoro vždy, on si všimne a vypichne nejakú vec, ktorú ja považujem za podružnú a naopak. Čiže mne na tomto ten rozdiel prípada podružný, lebo vidím, že to hovorí tú istú vec. A on sa sústredí na ten rozdiel. On robil didaktiku matematiky a tam v ešte raz, je to strašne múdry, vzdelaný, dobrý človek, ktorého mám rád a ktorého si vážim. Je to také zvláštne a pritom s tým skoro vo všetkých týchto veciach. Alebo paradoxne, to je také zvláštne, že v detailoch s ním často súhlasím, ale keď sa tie detaily sčítajú na celok, tak už s tým zrazu nesúhlasím. No, ja dokončím, že on to mal tam postavené aj od toho Piažeta, že sú deti, ktoré sú dobré v aritmetike a potom sú deti, ktoré sú dobré ako v geometrii. A že teda tá didaktika, tým, že nekreslíme obrázky, tak vlastne tým strácame ako polovicu detí, ktoré sú cez obrázky na to idú. To je úplná pravda. S týmto ja sa úplne súhlasím. Čiže to Piažet, vy, Laco, ja súhlasím. Ale, čo je zaujímavá vec, že keby som tu teraz robil ten istý výklad, teda analogický výklad, nie o integráli, ale o derivácii, tak to, čo sa často robí, je, že sa kreslia nejaké funkcie, to sú osy, to sú typické obrázky, tu je os x, tu je os y alebo fx, a teraz sa nakreslí niečo, čo je takto nejako, tu sa hovorí, že to je graf funkcie, toto fx sa rovná, to by boli nejaké, toto je ako ten jazyk tých písmen a toto je jazyk tých obrázkov a podľa mňa obidva sú úplne nešťastné, keď sa zavádza pojem derivácia. Keď sa zavádza pojem derivácia, tak to, čo je najlepšie je, keď tá vec, od ktorej všetko závisí, je čas. Aby tá vec, ktorá je tá derivácia, bola rýchlosť. Lenže rýchlosť si nepredstavujeme ani týmto spôsobom, môžem mať Laco nádobne ďalšiu knihu, ale rýchlo si predstavím celým tým svalstvom, akože obrázky, ak niekto tvrdí, že písmená sú zavádzajúce, obrázky sú prirodzené, tak ja tvrdím, že pre deriváciu obrázky sú zavádzajúce a svaly a statokinetický orgán a teraz nakresliť. To je možno ďalší dôvod, prečo je tá vec tak komplikovaná. Pravda je taká, že Leibniz na ten infinitesimálny počet došiel cez tie obrázky, čo je aj dôvod medzi nami, čo Leibniz tomu až tak celkom nerozumel a Newton tomu rozumel. Lebo u Newtona bola tá nezávislá premenná čas a to je ten správny prístup, som presvedčený, aj keď tomu človek rozumie, tak je to úplne obsah. Obsahy, keď počíta, to sú integrály, ale to boli o derivácii. Áno. Len tak úplne prakticky, a keď úplne prakticky, tak vymyslím, že koľko krokov musím na tých iterácií spraviť, aby som dostal nejakú presnosť. A že evidentne nejaký útvar môže vyplňať všeličím. Áno. A že či existuje nejaký veľmi dobrý útvar, ktorý to vyplní veľmi rýchlo. Ja si myslím, že obdržníky a trojuholníky a z nich posledné rýchlobežníky nemajú konkurenciu, lebo vy môžete mať útvar, ktorým to dobre vyplňate, ale zle sa počíta. Tam ide aj o to, že koľko tomu počítaču krokov treba na to, ako môžeme to vyplňať pecitými hviezdami alebo nejakými ešte komplikovanejšími vecami, ale vyplníme to efektívnejšie, že menej tých parkiet potrebujeme na to, aby sme to vyparketovali a či nám pomôcť nejaký zvyšok, ale na počítanie obsahu jednej parkety môžeme spotrebovať viac počítačového času. Čiže ja myslím, že to po prvé. Po druhé, jedna z tých vecí, ktoré sa ukazujú, ktoré sa musia ukázať, keď sa zavedie poriadne ten pojem limity, že ten výsledok nezávisí od toho, jak si
cituje rozpad, hej. Znova, to decko tu nepotrebuje vedieť, lebo však ono vidí, že toto je ten oblúčik, mám na mysli tú plochu pod oblúčikom, takže nemôžem dostať nič iné, než to, keď to rozparcelujem tak, alebo hen tak, alebo tam tak. Formálne, keď sa to robí v matematike, tak toto podlieha dôkazu, že ten výsledok nezávisí na tom, ale ja myslím, že keď ten výsledok nezávisí na tom, tak presne tá veta tam rekla, vyplníš to hoci čím, čo ho obsah vieš ľahko počítať. To je podľa mňa dobré pravidlo. Čiže parkety, ale tiež parkety môžu mať rôznu šírku. Áno. A že ako určitú šírku nejak optimálne? To je úplne jedno, pretože tú šírku aj tak v nasledujúcom kroku budete zmenšovať. No, že či není to, že či robí milión parket, alebo či není nejaký trik, že tri rôzne široké. Toto je jedna z vecí, čo ja som počul od neho, ktorú tiež urobil, že sa to ukazuje, že to mentálne nie je náročnejšie. Zobral som sinus, normálne funkciu sinus, počítač ju má, že nech vypočíta plochu pod týmto oblúčikom, teraz to nechce byť kružnica, chce to byť sinus. Tak to, čo on urobil, je toto, a tak sa to aj robí, že urobí takýto obdĺžnik, takýto obdĺžnik, takýto obdĺžnik, takýto obdĺžnik a tak ďalej. Spočítal plochu tých obdĺžnikov, to, čo mu ostalo túto. A teraz znova prišiel na to, čo je fakt zaujímavé, že nerobil toto metodou, ktorú objavil predtým, že by teraz tento trojuholník tu takto doplnil a počítal toto tu, ale to, čo urobil je, že zmenšil tento krok a urobil tých obdĺžnikov viac užších. A potom v ďalšom kroku ešte viac, ešte užších a tak vypočítal integrál zo sinusu. Z čoho ale vyplýva, že tá vaša otázka je rozumieme dobre položená, pokiaľ ide o nejaký približný výpočet a chcem to urobiť do 100 krokov najviac alebo niečo také. Ale keď to chcem urobiť tak, že nie že počet krokov, ale že pokračujem dovtedy, kým sa mi už výsledok nemení skôr než na 9. desatinnom mieste, tak vtedy to tak či tak, nech to máte akokoľvek, ako v ďalšom kroku zjemnete na polovicu alebo na desatinu alebo na niečo také. Čiže všetko jasné, len že či namiesto toho by som robil 1100, že lebo môžem to vyplňať zvnútra a môžem ísť áno. A že namiesto toho by som robil 1000 zo spodu, že či nemôžem robiť 3 zo spodu, 3 z vrchu, ale deleno 2. To, čo sa podľa mňa pýtate, sú nejaké konkrétne triky z numerickej matematiky, ktoré určite existujú, že na istý typ úloh je vyplňanie volačím výhodnejšie ako niečím iným, ale o tom ja nič neviem. Ale keď máte brute force k dispozícii, keď proste máte počítač, ktorého neboli, keď mu poviete, že vieš čo, nedám ti to najoptimálnejšie, budeš počítať o hodinu dlhšie, nevadí, tak ktorý vám povie, že vadí. Väčšinou je to, hej, čiže, ale pokiaľ sa robia výpočty také, akože turbulencia prúdového lietadla alebo niečo, čo naozaj stojí veľa, tak už faktor 3, že či to bude rátať 3 sekundy alebo 9 sekúnd je úplne jedno. Či to bude rátať rok alebo 3 roky, to už je rozdiel, čiže tam akože určite existujú ľudia, ktorí sa presne touto vašou otázkou zaoberajú a ja o tom nič neviem. Ešte posledný krát tá hlavná myšlienka, skončíme to. Hlavná myšlienka, čo sa týka integrálu, je, že keď mám vypočítať plochu nejakého zemiaku, nejak nepravidelne zadaného, či ho mám nakreslený, alebo zadaný nejakou formou, to je jedno, lebo tie dve veci sú ekvivalentné, aj keď je naozaj pre spôsob rozmýšľania nemusia byť rovnocenné. A určite súhlasím s tým, že je úplnou chybou sústrediť sa iba na jeden a nenechať tie decká, najmä kvôli tomu, že naozaj tie decká rozmýšľajú niektoré viac tak a niektoré viac hen tak. A je úplne dôležité, aby na veci prichádzali tým spôsobom, ktorým je prirodzenejší a potom zbadajú, že ten druhý jazyk je to isté. Podľa mňa aj náš Báčo tvrdí toto. Že nie, že by to bolo odlišné, ale že pre niekoho je prirodzenejší jeden, pre druhého prirodzenejší druhý a je úplne správne, aby ľudia na to, že je to vlastne rovnaké, prišli tak, že to pochopia tam, kde im je to bližšie a potom porozumia, ale že vlastne hen tam je to isté. Hlavná myšlienka je takáto. Chcem vypočítať plochu, ktorú toto zaberá. Hodiť špagát nejako. Ako ju vypočítam? Myšlienka je vyplň to hocičím, čoho plochu počítať vieš.
tam ti ostanú ešte nejaké obrúbčiky, tie vyplň tiež niečím, čoho plochu počítať vieš, musí to byť menšie. A takto pokračuj až do vtedy, kým to, čo si do toho nezahrnul, je už tak mrňavé, že to nestojí za reč. Ak chceš vedieť, či to naozaj nestojí za reč, nech sa páči, vyplni si to ešte menšími takými vecami, pripočítaj tú plochu, tej, čo si mal dovtedy. A keď to urobíš do nekonečna, tak máš integrál, tak máš naozaj tú plochu. Keď to urobíš len do nekonečna, ale dosť ďaleko, tak máš tú vec skoro s takou presnosťou, aká je len potrebná na praktické. Ale tá limita je práve o tom, že z hora aj z dola. Nie, limita je to, že to musím urobiť až do nekonečna. Limita je to, že naozaj plocha tohto tu je výsledok tejto operácie, toho zrachovania veci, ktorými som to vyplnil, nie je úplne. A výsledok naozaj je až keď to vyplním úplne, a úplne to vymením až v tom nekonečnom kroku. Až keď to vyplní nekonečne veľa týmito malými, keď to nie je nikde hranaté, tak nikdy, keď to vyplním konečným počtom trojuholníkov a obdĺžníkov, tak nikdy nemám všetko. Všetko bude mať až v tej limite, keď to urobím. Naozaj všetko, ja to celé urobiť nemusím, existujú proste kroky, ako to spočítať, že ako to dopadne, keď to všetko spraví, to sčítavanie nekonečných hradov a takéto veci. To si necháme na rok. Nie, ako príklad, ja viem povedať, že 1 polovica plus 1 štvrtina plus 1 osmina plus a tak ďalej ako nekonečná, toto je 1. Toto je polovica, toto je 3/4, toto teda polovicu k tomu a tak ďalej. A furt som bližšie a bližšie k jednotke a pri jednotke nie som nikdy. Hej. Súčet tohto je 1, vidím hneď, bez toho, že by som musel ísť až do nekonečna. Nemusím to, niekedy sa dá nahliadnúť, koľko je ten výsledok tohto, že nemusím absolvovať ten nekonečný proces a môžem nahliadnúť veľmi rýchlo. Konečný výsledok je 1, bez toho, že by som si to celé absolvoval. A integrovanie a derivovanie je presne nahliadnutie v niektorých prípadoch tých výsledkov bez toho, že by sme ten Marekov program museli púšťať až do nekonečna. Fajn, ďakujeme. A je. Ďakujeme.